Práve veľmi dôležitá vec, ktoré sa málo vie, tá tri tajomstvá, ako manifestovať a pritiahnuť si šťastie. Je to naozaj jednoduché, ale je to veľmi, veľmi esenciálne. Ty si môžeš manifestovať nejakú kávu alebo niečo do tej miery, pokiaľ ti na tom až tak veľmi nezáleží. Čiže hladina tvojej dôležitosti nie je zvýšená. Pretože ako náhle ty si zvýšiš tú dôležitosť, a to je podľa mňa úplne zásadný pojem v živote človeka, v energickom poli má každá vec z hľadiska, neviem, vesmírneho tohto pohľadu ten istý náboj, tú istú dôležitosť. Z hľadiska človeka nemá. A preto napríklad niečo má vyššiu tú dôležitosť a je to akoby proste na tej rovine, že všetko má viac menej podobnú a zrazu kopec. Energetický kopec, čiže zvýšený nadbytočný potenciál. To je proste niečo, keď je búrka, hej, tesne pred búrkou sa tam nahromadia tie, ja neviem, čo to takto presne funguje, ale tam sú tie záporne nabité jóny, kladne nabité jóny, proste tamto akože sa melie. No a potom príde vlastne búrka, kde sa to vybije. Takže my keď niekde zvýšime tú dôležitosť, tak skrátka tam vzniká paseka. Lebo vlastne je to jeden zo základných zákonov vôbec vesmíru, aj fyziky. Zákon zachovania rovnováhy, hej? Čiže rovnováha musí nastať. Nemôže v uzavretom systéme dlhodobo stúpať energetika, lebo proste to vybuchne. Niekde sa stane niečo. A to sa práve deje tým, že prídu rovnovážne sily a toho človeka nejak preplieskajú, hej? Čiže ty si môžeš niečo manifestovať do tej miery, pokiaľ udržíš tú hladinu dôležitosti na priateľnej rovine. Pretože keď ti na tom veľmi záleží, tak jednoducho konáš a cítiš a jednoducho celé to je, nepodarí sa ti to. Neexistuje, aby si ti na niečom extrémne záležalo a zároveň si zachovala tú vibráciu, ktorá je potrebná na ten downloading, hej? Na to tvorenie, na to sťahovanie z toho zdroja, alebo jak už to nazveme. Čiže toto je vlastne tá dôležitosť, je veľmi dôležitá.